Parkovanie je trňom v oku nejedného Slováka. S narastajúcim počtom automobilov sa táto téma čoraz viac vynára do popredia. Príčinou je samozrejme veľký nedostatok parkovísk, ktoré mestá a obce budujú len s veľkými ťažkosťami. Galantské parkovisko za mestským kultúrnym strediskom sme s našou kamerou navštívili už neraz. Dôvodom je najmä to, že drvivá väčšina vodičov ho využíva ako prestupovú stanicu pri svojej ceste do práce. O 6. odstavia svoje automobily na parkovisko MSKS, nehajú ich tam celý deň a vyzdvihnú si ich až po dennej smene niekedy na večer. A takto vyzerá každodenná realita. Zaparkovať na preplnenom parkovisku nemôžu ani herci, hudobníci a pracovníci mestského kultúrneho strediska, nehovoriac o klientoch blízkej sociálnej poisťovne. Z poslaneckých hlavíc teda vzišiel návrh, podľa ktorého by mal mestský úrad pripraviť návrh regulovaného parkovania na tomto inkriminovanom mieste. Očakával som, že vedenie mesta sa k tomu postaví pragmaticky a že dá návrh a vypracuje určitú štúdiu riešenia tejto kritickej situácie. Na moje nemilé prekvapenie primátor mesta toto uznesenie nepodpísal. Primátor pozastavil výkon uznesenia s odôvodnením, že sa domnieva, že je pre mesto zjavne nevýhodné. Situáciu chce riešiť komplexne. Keď zavrieme toto parkovisko, spoplatníme ho, občania Galanty budú mať kde zaparkovať. To je fakt. Ale tí ľudia, ktorí tam doteraz parkovali, nám pôjdu donútra do sídlisk, pretože inde parkovať nemôžu. A bude teraz lepšie, keď budú zablokované vchody do činžiakov. Často sem prichádzajú návštevníci alebo ľudia, ktorí blokujú parkovacie miesta 4 so 4 autami. Možno by došlo k tomu, že by si vybrali jedno auto, prídu na ňom 4 ľudia. Až do konca minulého roka malo mesto ruky zviazané, keďže parkovisko bolo zrevitalizované z európskych peňazí. V súčasnosti samospráve ale nič nebráni, aby situáciu mohla riešiť. Podľa predkladateľa neschváleného návrhu Galanta mohla predložiť svoje vlastné varianty riešenia, či už formou spoplatnenia alebo vyčlenenia časti parkoviska pre návštevníkov kina, umelcov a zamestnancov kultúrnej inštitúcie. Naozaj sa nebudeme zaoberať každým jedným parkoviskom zvlášť. Musíme dať dokopy spoločnú, ucelenú koncepciu, parkovaciu politiku v meste Galanta. V najbližších dňoch sa naozaj chystáme už začať riešiť túto koncepciu. Komplexné riešenie už bolo na stole pred zhruba 4 rokmi. Je to, pokiaľ dobre viem, u pracovníkov mestského úradu. Je tu dobrá príležitosť s týmto lokálnym malým parkoviskom si vyskúšať možné alternatívy riešenia. Podľa primátora pri tvorbe ucelenej koncepcie bude dôležitá diskusia s odborníkmi a verejnosťou. Konkrétne termíny ale zatiaľ známe nie sú. Viktor Bokor, Televízia Krea.